Vitajte v Tempus Park Rozhanovce, miesto, kde sa snúbi moderné bývanie s prírodou. Len 10 minút od Košíc vás čaká nový domov, ktorý spája komfort, kvalitu a úžasné prostredie. A teraz vás pozývam dnu, aby ste si mohli sami vyskúšať, aké je to bývať v Tempus Park Rozhanovce. V našich domoch nájdete svetlé a vzdušné priestory, moderné technológie a kvalitné materiály. Všetko je navrhnuté tak, aby vám poskytlo maximálne pohodlie. Každý dom je premyslený do posledného detailu, od energeticky úsporného vykurovania až po inteligentné ovládanie domácnosti. Najlepšie je to zažiť na vlastnej koži. Príďte si pozrieť vzorový dom a presvedčte sa sami, že Tempus Park Rozhanovce je miestom, kde sa vám bude skvele bývať.